tej ľumierskej časti, z toho 7 na severnej strane a iba 2 doliny boli zaladené na južnej strane pohoria. Kráľovo-holskej časti, ktoré sú nižšie, tak tam ľadovce formovali iba 4 doliny, z toho 3 v oblasti Kráľovej hole a jeden glaciálny kar, niektorí autori spomínajú... Každoročne je pre odborníkov organizovaný medzinárodný seminár Botanické dni. Tento rok sa podarilo pripojiť aj niektorým laikom z okruhu Fotonetu. Botanické dni 2017 organizovalo Slovenské múzeum ochrany prírody a jaskyniarstva v Liptovskom Mikuláši v spolupráci so správou Národného parku Nízke Tatry. Týždňový pobyt so stravou bol zabezpečený na ranči vo Svaríne pri Kráľovej lehote. Ja som mu obetovala 3 dni dovolenky a ostáva dúfať, že sa seminár a počasie vydaria. Večerné prednášky sú na botanických dňoch doplnené celodennými exkurziami do prírody. Prvá exkurzia je naplánovaná na Veľký Bok, čo je vraj unikátny výhľadový vrch. Počasie nám zatiaľ praje. Akcia je pod patronátom Ministerstva životného prostredia a tak sa autobusom dostaneme tam, kde iní musia poctivo šliapať pešo. Až k poľovníckej chate v Hodruši pod Veľkým Bokom. Ušetrili sme tým 11 km chôdze dlhou dolinou. Pôvodný zámer vracať sa cez Homoľku navyše zavrhli kvôli polomom, takže dnes sa veľa nenachodíme. Chodník hneď od začiatku strmo stúpa. Až do oblakov. Je jasné, že dnes sa výhľady nekonajú. Sedle pod Veľkým Bokom sme už v oblakoch. Rozohriatý organizmus zatiaľ zimu veľmi nepociťuje, ale vietor nás rýchlo schladí. Národný park Nízke Tatry nás dnes privítal trochu tajnoskársky. Nad horským lesom je kosodrevina a v nej nachádzame prvé zaujímavé rastliny. Tady je nádherná cetrária. Islandský lišejník, cetrária. Je
je len na severe a na juhu Kráľovej hole, na tých mokradiach. Všade už bolí. Zácnejšie druhy na nás čakajú na lúčnatých svahoch. Bohužiaľ, počasie foteniu nežičí. Tak sme aspoň spolu s odborníkmi študovali. Pokusov o fotenie bolo dosť, ale výsledok je len dokumentačný. Na vrchole sa kruhovému výhľadu nevenoval nikto. Snažili sme sa rýchlo nakrmiť a každý sa zohrieval, ako sa dalo. Útek bol rýchly. Keď sme zišli s vetrom šľahanej hole, hneď bolo teplejšie. Mohli sme sa zase kochať. Sedle sa rozprchnutí utečenci zase grupovali. Do doliny sa vraciame nečakane skoro. Kým väčšina zašla poobzerať zvyšky zaniknutej banickej osady Hodruša Široká,
My sme na autobus čakali vytešovaním sa prekrásnymi fialkami. Úvod sa veľmi nevydaril, ale zajtra vraj bude krajšie.